Za siedmými horami, za siedmými dolinami žili ľudia neznámi, o chvíľu vám budú známi. A rozplet je ještě dneska, tak to chodí na světě, lebo na konci bič pěska. Tento dej bude o tom, že strigvonstvo sa nevypláca, všetky čary premôže iba usilovná práca. Za siedmými horami, za siedmými dolinami žili ľudia neznámi, o chvíľu vám budú známi. Nech sa páči, čerstvá zelenina. Čerstvé perlička. Á, páne Gréta, prosím. Pekný mladý keľ, odložila som ho náročky pre vás. Dám vám ho za tri groše. Zelenine sa tejto jary darí. Mohli by ste dať aj lacnejšie, pani Lola. Ak vezmete dva, dám vám ich za 5 grošov. Neštajte, keby ste nemali taký dobrý tovar, už dávno by som kupovala inde. Draho dávate, pani Lola, draho. Tak ako druhý. Už čo zarobím, ledva stačí na obživu a na ošatenie. Ďakujem. Váš muž by sa mal väčšmi usilovať. Ak bude stále iba bedárom podbíjať staré škrpále, nikdy nebudete mať plné hrnce. A chlapec vám dospieva. Mali by ste myslieť na budúcnosť. Ale jak je šikovný. Učí sa u muža za obuvníka. Za kuchára by ste ho mali dať vyučiť. To je zlaté remeslo na našom kniežatstve. Na kniežatom dvore. Platia dobrých kuchárov zlato. To nie je nič pre nás, pani Gréta. Na kniežatom dvore hľadajú dobrých kuchárov po celom svete. Náš pán knieža. Ešte ani jeden spomedzi našich neuhodil jeho labužníckému jazyčku. A nie vraj zlostný, keď mu nejaké jedno nie je pokutí. Pekárka mi rozprávala a táto má priamo od prvého kuchára, že nedávno hodím celé telacie stehno do hlavy druhému kuchárovi. Len, že stačí núhnuť. A potom aj plakal. Naozaj plakal. Také peké srdce má náš pán knieža. Veru, naozaj meké srdiečko. Ľudia, neverili by ste, potom celú noc nariekal a bedákal, že mu nikto nevie uvariť také dobré jedlo, aby sa vyrovnal francúzskému kniežaťu, ktoré sa volá, viete ako? Veľažeré. Ja sa mu čudujem, Francúzi. Ani do úst by som nevzala, čo ti všetko pojedia. Vraj dokonca aj žaby, slimákov a hociaké morské potvory. Fuj, takéto. Fojina, pekné more si máte na tú vašu kniežatom dvore. Pozrite sa, pani Gréta, ja som iba bezvýznamný kuchársky tovariš, ale to vám môžem povedať. Veľkomožní páni majú inakšie chute ako my. Náš pán knieža je veľký a mocný pán. To musí každý uznať. No to je pravda, to. No ja tu táram a robota mi stojí. Dovidenia, pani Gréta. Dovidenia, pani Gréta. Tak preč? Kúpte si perlička. A kde je Jakub? Kde sa zasa túla? No išiel pani pekárke odniesť tovar do domu, vieš? Tovar odniesť, prosím ťa, čo je to za robota? Jaj, Šimón, nebuď nespravodlivý. Chlapec mi pomáha, koľko vládze. A tebe tiež. A ľudia sa potešia, keď im donesie tovar do domu.
a nikdy to nie je zadarmo. Keď sa pridrža otcovského remesla. No, ak si myslíš, že zloží majstrovskú skúšku z podbíjania žobráckých krpcov, tak... No. Len dopovedz. Dobre som počul, čo tárala tá tvoja pani Grétka. A či je to moja vina, že si dávajú páni šiť? To pánky iba ku kniežacím šustrom a že ku mne chodí len bedač? No, ty tiež predávaš svoj tovar najlacnejšie zo všetkých a ešte sa s tebou jednajú. Mama! Mamička! Otec! Nože už ideš. Pozrite, čo som dostal. Čo? Ej! A keby ste videli, koľko dobrot tam majú napečených na zajtrajší jarmok. Práve sme sa o tebe s mamou zhovárali, Jakub. Nie si už malý chlapec, aby si behal s nakúpenou mrkvou a jablčkami a dostával za to milodár. Robím to rád, otecko. Pravda, radšej by som urobil také novúčičké topánky z peknej voňavej kože. Nemáš pre mňa robotu? A safiánovú kožu by si nechcel? Takú peknú, jemnú, červenú na ženské črievičky, čo? Prepáč, otecko. Viem, že aj ty by si rád. Podbijem tieto topánky, chceš? A nie, myslel som, že ešte budú pre teba tak okolo domu, ale vidíš, že sa z nich nedá nič urobiť. Užijem ti nové. Ale netreba, sú mi ešte dobré, aha. A pristanú mi. Nech sa páči, košerstvá zelenina, kapusta, čelka, lamb. Nech sa páči, paničky. Dajte, hrnce, rajnice, kúpte pasce. Hej. A ty si čo za čudo? Ja pani, som drotár. Drotár? No aj také remeslo jestuje na svete. Že či? Nied nad život drotára. Všade sa on zatára. Keď mu dakde dajú črepy, ako majster veľkolepý, zlepí črepy drôtami, pieseň zase notami. Keď sa hrniec zoškúri, drotár naň ho zaškúri. Vezme hrniec a čo potom? Drôtuje ho potom drôtom. Nie, on vôbec netára, nie na život drotár. Nevešajte preto hlavy, keď vám dačo na zem tresne, v živote sa všetko spraví kúskom drôtu a či piesne. Nie nad život drotára. Všade sa on zatára. Poznajú ho veru všetci, a kam príde, tam sa v peci oheň i hneď rozhorí. Noste hrnce z komory! Počuj, a zďaleka prichádzaš? Veru, zďaleka. Temer rok som nebol doma. A kde je tvoj domov? Tam, na východ a kúštik na sever. Dobré 2 týždne cesty. Nuž, nemáte pre mňa prácu? Hej, tečie mi hrniec na polievku. Koľko pýtaš? No, veď sa dojednáme, keď uvidím hrniec. A zaplatiť môžete aj tovarom. Aha, ty si hladný, čo? Počkaj, prinesiem hrniec a pozriem, či sa mi už dovarilo, veď dobre? Jakub, postráž mi tovar. Šimón, poď sa domov najesť, poď. Dobrý deň. Vítaj. Počul som, že ide z ďalekej zeme. No, veru, z ďalekej a krásnej. Veru, som aj ustal. Dlho už chodíš po svete, čo? No, už som zodráne jedny krpce. Asi preto, že viac chodím, ako robím. Máte tu ale veľkých pánov. Ani si hrnce nedajú letovať, asi ich rovno zahadzujú, čo?
a tí chudobnejší zasa ťažko púšťajú grošík. To ti je mama? Hm? A ten obuvník, to je môj otec. Tebe je. Nič mi nechýba. Vieš, ale vyzerá to tak, že sa z nášho mestečka celý život nepohnem. Tak rád by som poznával nové kraje, nových ľudí, cudzie obyčaje. Ja už som pochodil pekný kus sveta. Je krásny. Všade nájdeš niečo nové a zaujímavé. Ale ver, najkrajšie je doma. Rozprávaj, ako je to tam u vás doma? Sú tam nádherné a vysoké vrchy. Hej, jeden z nich sa volá Kryváj. Na moju dušu taký ti má krivý končiar. A druhý, Choč, ten je zasa taký nosatý. A Ďumbier, naširoko rozložený, ten vidno priamo z našej chalupy. Sú tam strmé brala a lúky plné kvetov. Na nich sa pasú ovečky biele ako obláčiky. A potoky také priezračné, že v nich vidíš každý kamienčok, každú rybičku. No, chytáme ich do rúk, priamo takto. A hory, hlboké, voňavé hory. Rastú v nich hríby a čučorietky, jahody a maliny. A ľudia, ľudia sú tam dobrí ako kus chleba. Tam musí byť krásne, čo? A prečo teda chodíš po svete? A naša zemička je chudobná, neuživí všetkých. A vládnu tam takí páni, čo ani našu reč nepoznajú. Škoda slov. Keď chcem zarobiť dáky ten groš a pomôcť mame, musím chodiť po svete. No vidíš, a ja preto isté sedím doma. Mne sa u vás páči. Také krásne domy som ešte nikde nevidel. Keď v zime napadne sneh, spomeň si na mňa. Budeš blažený, že sedíš doma. Ako sa voláš? Mišo. Vlastne Michal. Ale mamka ma volá Miško. Ja som Jakub. Tu máš. No vezmi si ich. Sú tvoje. Naozaj mi ich dáš? Iste mi padnú ako uliate, ale odložím si ich, hej? Vieš čo? Ja ti niečo dám, aby si na mňa nezabudol. Fíja, to je krása. Lenže ja neviem na tom hrať. Naučím ťa. Tak, kde je ten hrniec? Uvidíte, že budete spokojná. Á, vidím, že ste sa už spriateli. Priučam sa drotárskeho revesu. Keď ťa tak počul, otec. Pomôže ti predávať, chceš? A ty, Ro? Kúpte si najlepšie lejlacie chytovár v Magdeburgu a na okolí. Vyskúte vyššie a obdivujte. Máme tu trazalku, materinu, bildúšku, pleda zemežlč, rasu šalviu, čerstvú mrkvu, kaleráb. Všetky choroby vyliečte našimi bylinkami. Neveríte? Presvedčte sa sami. Pristúpte bližšie a kupujte. Máme rasu, šalviu, pleda zemežlč, dobromysel, muškátový kvet. Pristúpte bližšie. Prosím, čo by ste? Lora, Zelinár. Áno, počula som o vás. Počula. Ale povedz, nadsadila. Ako vždy. Na nič, tovar. Môj tovar je prvotriedný. Hľadáte a zdadá čo? Zvláštne? Zvláštne. Malú bylinku. Bylinvočku. Srdce poteší. Radosť navráti. Hľadám, nehľadám, ak nájdem, nekúpim. No ale ak nekúpite, tak nám zbytočne prehrabúvate tovar, pani. Hľadáte a zdá harmanček, šalviu, horčičné semienko. Nič pre mňa, nič pre mňa. Zdá sa mi, že z obchodu nebude nič. No, aby som neobyšla na prázdno, no tak si kúpim. Mička, nože jej povedz, že sa neulakomíme na jej peniaze, lebo... Dobre počujem, čo bradíš, Švajko. Len sa ty od mojich peňazí neodťahuj.
Dobré peniažky, zlaté peniažky. Kúpim túto kapustu. Prosím. A túto. Prosím. A túto tiež dajte, ano, tú malú, nechcem tú veľkú. Túto, tak, prosím, takže tak, 5 hlávok kapusty, tak to by sme mali... Nerád aj na grošinky. Dosť bude. Jej, to ja zdám priveľa. Nemám vám vydať. Keď dávam, ber. Ďakujem pekne, ďakujem zdvorilo a nech sa páči prísť aj druhý raz. Uspievaš inú, no tu moje peniažky sa ti zapáčili, čo? No, nech sa páči, ja ďakujem. Joj, aká som nešikovná. Jakub, pomôž pani veľkomožnej postýra. Nemamička, hneď už to bude, ale čo to je? Ale čo to je? Kapusty, kapustičky, šup do koša. Nech sa páči. Ďakujem pekne, chlapček. Joj, či je to len ťažké. Ako to poniesiem ja, ubohá, nešťastná starena. Môj syn vám vďačne zanesie tovar do domu. Pravda, Jakub? Ale mama, ja som chcel teraz Mišku. Ja nebývam ďaleko, iba pár krvočikov za čiernou bránou. Poď, Jakubko, neobanuješ, možno ti aj niečo podarujú. Jakub! Co mi zachce. Ale vráť sa skoro a netulaj sa. Ale mama... Vráti sa, vráti sa, ani sa nenazdáš a hneď ho tu máš. Poď. Miško, počkáš na mňa? A kam ideš? Ale iba zanesiem tovar a hneď som naspäť. Poď, Jakub! Jakuba, kto je tá starka? Kde sa tu vzala? No, kúpila si u nás tovar. Taký si bol zabratý do roboty, že si si ju ani nevšimol. Jakub, poď, ponáhľam sa. Hneď je už hotový. Tak dokedy mám tu ešte čakať? Bolia ma nohy. Jakub, nechocnú. Tá baba sa mi nepáči. Ale čo, neboj sa. Hneď sa vrátim. Počkaj na mňa. Dovidenia, ľudkovia. Dovidenia. Dovidenia, ľudkovia. Nož, teta, tu je hrniec. To je ale pekná práca. No. Poď, poď sa najesť, poď. Pravila som ti, že nebývam ďaleko. Či som len ustala. Nohy moje, nohy. Urozi tiež pohodlie, chrobáčik. Sadni si a oddychni si. Kam mám položiť ten košík? Tam, tam, hoci kde. Tak, ja už pôjdem. Čas uteká. Ale kdeže by si sa ponáhľal? Odýchneš si u mňa, napapkáš sa a niečo pekné si vyberieš na pamiatku. No vidím, že sa ti tu všeličo páči. Ale ďakujem. Máme ste dobre zaplatili za tovar. Priniesol som vám ho až sem a ale pôjdem. Ale kdeže ani zďaleka nie. Môžem ti dať niečo také, čo ťa navždy zbaví starosti a biedy. Ale na budúce. Teraz sa ponáhľam. Mama ma čaká, aj kamarát. Taký ste vy všetci. Ani chvíľočku nemiete obetovať, aby ste potešili ubohú starenu v jej samote opustenosti. A ja som si ťa na prvý pohľad tak obľúbila. Reku, to je dobrý. Statočný a milý chlapec. Poteší, pomôže. Ak ešte niečo potrebujete, narúbať dreva alebo nanosiť vody. Vedela som, že máš dobré srdce, holubok môj sladký. Ak budete potrebovať pomoc, zabehnem k vám častejšie, prinesiem vám nákup. Ale veď sa dohovoríme. Dohovoríme sa, kuriatko moje.
Ale istotne si vyhladol. Čas obeda sa už minul. Môžem ti dať také jedlá, o akých sa ti ani len nesníval. Neveríš? A keby si chcel ostať u mňa v službe, naučila by som ťa kuchárskému remeslu. Ale budem obuvník ako môj otec. A nehnevajte sa, do služby nepôjdem. Ale mohol by som vám urobiť nové topánky. Možno by sa vám potom lepšie chodilo, nohy by vás tak neboleli. Ach, dobrý chlapec, milý chlapec, ale na čo by mi boli tvoje topánky? Mám ja topánu, koľko len chcem. Jedni na krývanie, jedni na tanec, a jedni na behanie. Ako myslíte, ale urobil by som vám ich lacno. A možno i o topánky ťa raz popýtam, ak ostaneš u mňa v službe. Neolutuješ? To ti sľubujem. Budeme sa mať dobre. Ty budeš variť. Ja som obuvník a nie kuchár. A nehnevajte sa, do služby nepôjdem. Otec a mama ma potrebujú. No, dobre. Nemusíš u mňa zostať, keď nechceš. Ľubíš rodičov. A to je chválihodné. Chválihodné. Ale vieš, ako by si im najlepšie pomohol? Keby si mal také remeslo, za ktoré knieža Bruch z Nababka z Feldu najlepšie platí. Bolo by to krásne, ale nie je to možné. Viem robiť topánky a nie paštety a nákypy. A to božne premlsný jazyk nášho pána veľkomožné. Ale teraz už pôjdem. Polievočka je hotová. Cítiš, ako vonia? Naozaj krásne vonia. A keď ju ochutnáš... Počkaj. Kým začneš jesť, dačo ti prezradím. Tu je vzácne korenie, zvané čarochuť. Len štipka stačí a v okamihu budeš ovládať kuchárske remeslo. Neveríš? Poznám ja tajomstva, u akých sa ti ani len nesnívalo. Ľudia sa umárajú, aby sa niečomu naučili. A pritom je to také jednoduché. Iba štipúčka čarochu ti v polievke a budeš majstrom nad všetkými kuchármi. Aj obuvníckému remeslu by sa dalo takto naučiť. No každé remeslo, každé umenie je skryté v omrvinke nejakého čarovného korenia. Iba sa musíš, synček môj, rozhodnúť. Alebo kuchárom, alebo obuvníkom. Iba jedno remeslo môže človek ovládať dokonale. Iba jedno. Keby som mohol byť kuchárom, ako hovoríte, bolo by po starosti a trápení. Aj Miškovi by som pomohol, aby nemusel chodiť po svete. Ale to je všetko, všetko iba žart, však? No dobre. Už nič nepoviem. Kus. A uvidíš. Jec. Thank you.
si můj, navěky můj. Jsi můj, jsi můj, jsi navždy můj. Bude nám spolu, ojojoj. Bude nám jako bobače, ty moje zlato nosaté. Člověčík můj úboj, tak to se nikdy neodváží žít mezi lidi. Toto ti pěkně oblečím. Jajči budeš chutnočky, ale to pánky ti skryjem, keby si len jednaku dostal chuť utěkať. Vstávaj, Spachtoš, vstávaj. Dost bylo nenošenia, do roboty. Co to je? Kde jsem to? U mě, no kde jinde? Zaspal si po dobrom obědě. A teraz je na čase, aby si vyskúšal jeho čarovnú moc. Tam je kapusta, všetko, čo treba, var. Ale ja neviem variť. Nehnevajte sa na mňa, ja už musím ísť domov. Chod si, ak sa ti žiada. Ale nie si ani trošililinku zvedavý, ako učinkovalo moje korenie. To, čo malo zo mňa urobiť zázračného kuchára? Skús, udar. Môj nosalik, môj kuchárik, si veru majster ako nik. Uvar mi, uvar mi hrniec kapusty. Varechu z ruky nepusti. Si veru kuchár nad kuchára a najlepšia je tvoja vára. Zbiehajú sa mi v ústach slinky. Po kapustě sprav palacinky. Salik. Rob rýchlo nožom šmik, šmik, šmik. Blaží ma tvoje varenie. Kapusta, mesko, korenie. Tak ani králi nejedia. Ja najem sa tvojho varenia a zaspím ako vo vate, ty moje zlato nosaté. Tak čo? Hotovo? Hotovo.
Prosím. Nech sa páči. Oleveč? Ja naozaj viem variť. Vieš, vieš, nikto na svete tak nevarí ako ty. Konečne mám kuchára. Majstra kuchára. Ale teraz už naozaj dosť. Ďakujem vám za všetko, aj za to, že viem pripraviť kapustu, ale nehnevajte sa, teraz už musím ísť domov. Čo to je? Čo to tu mám? Nos. Nožtek. Taký ako ja. No len si ma dobre obzri. Vyzeráš ako ja. To preca nie je možné. To nie je možné. To je cena za tvoje kuchárske umenie. V nose je tvoja sila. V ňom je jeho umenie. No vidíš, darmo odo mňa utekáš. No s takým nosom uznáš, medzi ľudí znemôžeš. Veď by ťa ani nepoznali. Len ty zostaň pekne u mňa. Ale... Bude nám tu dobré. Ja nechcem. Počujete ma, nechcem a zbavte ma toho nosa. Nosa ťa nikto nezbaví. Je iba jedno korenie, ktoré má moc vrátiť podobu. Ale iba ja viem, kde rastie, ako sa volá. Iba ja. No tak buď dobrý, veselý a poslušný. A možno sa mi niekedy zachce. A prezradím ti, aké je to korenie. No? Topánky. Zobrala mi topánky. Ty ich len skrýla. Aha! Povedala. Jedny mám na tancovanie, jedny na chodenie a jedny na behanie. To budú tie pravé. Už je to rok, čo sa stratil. Celé mesto nám ho pomáhalo hľadať. Každý ho mal rád. Tak som dúfal, že ho tu nájde. I ja som chodil z domu do domu, vypitoval som sa každého, ale ako by sa bol pod zem prepadol. Ani o tej čudesnej babke nikto nič nepočul. Nie. Ale nezúfajte si, teta. Dajte na moje slova, Jakub príde. Miško, keď by si mal pravdu. Dobrý deň, pani Lora. Dobrý deň, pani Greta. Čo si budete želať? Dnes? Dnes iba koreňovú zeleninu do polievky. Pôjdem k pekárke, odkázala mi, že má pre mňa robotu. Ešte sa vrátim. Prídi. Nejaké správy o Jakubovi? Nie. Už sa s tým musíte zmieriť, pani Lora. Je to dnes rok, čo sa stratil. Nemôžete večne čakať a dúfať. Kým je nádej, budem čakať. No, máte to za dva groše, ako vždy, pani Greta. A jablčka nebudú? Budú, ale nemám ich kto naoberať. Prídite o dva dní. Poprosím, Miška rád mi pomôže. No, len si dajte pozor a nedôverujte hneď každému. Takú bedač si púšťa do domu. Kto vie, čo všetko má ten mládenec na svedomí? Preň za nič by sa neponevieral po svete. Poriadni ľudia sedia doma. Je to dobrý chlapec a Jakuba má rád. No, veď ja som nič nepovedala. Raz ste už svoje na svoje doplatili. To a potom je to vaša vec. Niečo sa robí. No, si to cíti! Čo to robíte, cíčka? Necháte toho chudánka, úbožiaka. Veď nikto za to nemôže, ako vyzerá vy. Počkajte, ešte nažalujem vašim mamám, že ste zlé, počúvaš ma?
a bezcitné děti. No, tetuška. A ty, že sa nehanbíš taká veľká. Nie ste ranený? Nie, nie som ranený. Kam utekáte? Mali by ste si oddychnúť. Šimon, predstav si, detváky naháňali takého ubožiaka. Ako by ťa dal? Zakryl si tvár, ale mal taký dlhý nos. A hlas. Hlas mal taký milý, známy. Pripomenul mi Jakuba. Pani Lora, ako to môžete vysloviť? Jakub bol predsa pekný chlapec. A kdeže tento taká má toho? Poď. Poď domov, Lora. Viem, ako ti je. I mne sa tak vodí. Musíme sa zmieriť s tým, že... Víš, rok je dlhá doba. Možno sa nám už vôbec nenavráti. Poď, poď, žena. Rok? Čo to povedal Rok? Joj, či som sa zlákla, fuj! Vy ste ešte tu? Radím vám, čím skôr zmiznite z nášho mestečka. Naši ľudia sú síce dobráci, ale neznášajú takých podozrivých ľudí. Áno, pocítil som to na vlastnej koži. A prosím vás, mohli by ste mi ešte povedať, má naozaj tá dobrá pani syna? Mala, mala. Stratil sa vetroplach. Pred rokom odišiel a už sa nevrátil. A nemýlite sa? Bolo to naozaj pred rokom? No, dovolte. Prečo by som sa ja mýlila? Každý v našom mestečku o tom je. Jakub bol utešený chlapec. Všetci sme ho mali radi. A priveľmi som sa zdržala. A vy sa tu tiež neponevierajte. S Bohom. Čo sa vám stalo? Miško! Áno, som Miško. Drotár Miško. A odkiaľ viete moje meno? Aj keď ti to poviem, aj tak mi neuveríš. Tieto pánky. Naozaj prešiel rok. Pred rokom boli krásne. Daroval mi ich môj kamarát Jakub. A ty si mu daroval pištáku? Túto? Áno. Odkiaľ ju máš? Kto si? Miško, dobre sa mi prizvi. Nosisko si nevšímaj. Ale... Jakub! Si to ty! No ale... Ako sa ti to stalo? Pamätáš sa? Tá baba, ktorej som niesol kapustu, mi ponúkla polievku. Dala do nejakési korenie, od ktorého mi narastol tento nosisko. Miško, a spal som až teraz viem, ako dlho. Celý rok. Celý rok? Musíš byť teda poriadne hladný. Počkaj, bol som v pekárke letovať hrnce a rajnice. Dobre mi zaplatila. No, tu máš, Jakub, jedz. Počkaj, počkaj, ja ti niečo dám. Pozri. Toto som si priniesol zo služby. Hej. Ty, a nenarastie mi z toho nos? Ale neboj sa. To som varil ja sám. Hej. To je dobrota. To je čo? Jakub, ani si sa mi nepochválil, že si taký výborný kuchár. Nebol som, Miško. Veru až teraz. To korenie, o
od ktorého mi narastol tento nos, urobilo zo mňa zázračného kuchára. Ty mi neveríš, čo? Kamarát, také jedlá mi prichádzajú na um, o ktorých sa mi doteraz nikdy nesnívalo. Jakub, ale to je báječné. No, čo tam po nose, keď máš v rukách a v hlave také výnosné remeslo? Dnes ráno som bol na kniežacom dvore, no nevieš si predstaviť, čo sa tam robí. No ako si sa tam dostal? Ale kuchárik rozbil akúsi vzácnu misu z míšenského porcelánu a jedna z kuchárok si spomenula, ako som jej pred rokom zadrôtoval krčach. Aha. No, začali ma zháňať a vidíš, čirou náhodou som práve prišiel. A misu si spravil, čo? No, prirodzene, knieža nič nezbadalo. No, napokon, teraz má iné starosti. Aké starosti? No, na kniežací dvor má prísť akési francúzske knieža, urodzený pán, veľa žere. No to je ten, čo sa s ním vaše knieža ustavične prekára, kto má lepších kuchárov. Aha. Ty, uzavreli vraj teraz dokonca vysokú stávku, že na ktorom dvore sa lepšie a vyberanejšie papká. No to si vieš predstaviť, že knieža Bruch všetkých preháňa a hľadá medzi kuchármi toho najlepšieho. Miško, ty si myslíš, že by som mohol? No prirodzene. Toho najlepšieho? To si ty? Na moje hriešnu. No áno, ale... Ale s takýmto nosom sa tam predsa nemôžem ukázať. S nosom či bez nosa, čo tam potom? Knieža by prijalo do služby aj čerta, len keby vedel lepšie variť ako tí Francúzi. No, keď sa presvedčí, čo všetko dokážeš, zlatom ťa obsype. No potom pomôžeš aj rodičom. Poď, všetko im vyrozprávame. Veľmi ťa oplakávajú. Nie, Miško. Už som povedal. Takto sa im nikdy neukážem. Hm. Nikdy? Možno, že sa mi raz vráti moja ozajstná podoba. Ale nechcem ich rozžiariť. No, myslíš, že sa ti nos časom zmenší? Sám od seba určite nie. Miško. Ale tá baba povedala, že kde si rastie korenie, ktoré by mi pomohlo. Ale neviem, kde a ako sa volá. To mi nepovedala. No, pomôžem ti. Poputujem po celom svete. A budem sa všade prezvedať na to zázračné korenie. Najneskôr o rok sa vrátim. Miško, ty by si naozaj... No. Počkaj, počkaj. Ale na také putovanie potrebuješ nové topánky, nie? Nož. Počkaj, čo si mi zišlo na hlavu? Pamätáš sa, ako tá baba krývala? Ako kačica. Miško, a ja som ju videl tancovať. Len si vymenila topánky. A mala ešte jedny. Na behanie. Skús. Ty, ale aby som v nich nečaptal ako tá babicňa. Ale neboj sa. Vravím ti, že tancovala ako víla. No, keď myslíš, ja nedbám. Je? Je! Jakub! Ty, tuším, že to funguje! To funguje, Miško! Počkaj! Miško! Tam ideš! Miško, vráť sa! Keď ja v tom lietam, ja nie behám! Miško! Počkaj! Stoj! Stoj, počuješ? No toto... Teraz sa už ničoho nebojím. Uvidíš, že zázračný kuchár a rýchlonohý drotár všetko šťastlivo rozriešia. Miško, poď!
Hovorím ti tišne. Ja nemôžem za to. Ale keď je taký smiešný, je ešte väčší, ako som si ho predstavoval. Ten nos. Zvykneš si a počase ti už vôbec nebude smiešný, uvidíš. Je taký dobrý. A čo je také dobré, Hanka? Ten je onož. Ale náš kuchársky majster. Ty nezačínaj ešte aj ty, Petri. A ponáhľajte sa. O chvíľu príde hlavný večerový kuchár a my ešte nie sme hotoví z večeru. Tíha, Tomáša, Hanka má tuším pravdu. Nasmiali sme sa a dosť. Ako by povedal náš hlavný obedový kuchár. A ešte mi určite dodal. Milý Tomáško, chceš slúžiť v kniežacej kuchyni našej kniežacej výsosti? Zapamätaj si, nosu sa nikdy nesmie. Naše knieža vydala ohľadne tejto časti tmáre rozličné príkazy a zákazy. Všetko počkaj, ešte hlavný obedový kuchár uvidí a počuje. Prečo, Hanka? Prečo? Veď on sám mu to určite v najbližšom čase všetko porozpráva. Čo? My sme to už od neho počuli, pravda, chlapci? V tejto našej kuchyni najmenej takých 100 raz. Jaj, Tomáš, veru, všetci sme sa nasmiali, keď sa pred rokom zjavil tu, v tejto kuchyni, v týchto dverách. Smiešných šatách. A bol si... Prihledol ho taký obyčajný drotár. A nikto z nás mu samozrejme neveril. Prišiel, zaklopal a vraví. Dobrý deň, páni majstri. Prišiel som sa prihlásiť za kuchára. Počul som, že hľadáte najlepšieho kuchára na svete. Tomáš, presne takto isto sa zasmial aj náš hlavný obedový kuchár a vraví mu. Čo? Ty chceš slúžiť v kniežacej kuchyni našej kniežacej výsosti? A nebojíš sa, že ti spadne ten tvoj nos do polienky? A on vraví, nebojím, pán majster, nebojím. Dajte mi uvariť dáke jedlo a potom uvidíte. A veru, veru, sme sa onedlho prestali smiať. A ja, moji milí učni, vtedy som bol ešte iba obyčajným kuchárom, som prvý spoznal, že to je kuchár umelec. Aj keď má ten ukrutánsky nosisko. Viete čo? Tak ja si myslím, že to vôbec nie je pekné robiť si posmech z takého človeka, ako je náš majster. A prečo, Hanka? Je to nešťastie, má taký nos. Keď som ho poprvý raz zazrela, až mi srdce zobrelo. No, až tak sa ho zase zastávať nemusíš, Hanka. Takého veľkého pána, čo? Všetkých nás tu v tejto našej kuchyni predbehol. Všetkých, všetkých kuchtíkov, kuchárskych učňov, kuchárskych tovarišov, kuchárov, ba dokonca dvoranov a ministrov. Pretože naše knieža mu hneď na druhý deň povedalo. No, Sálech, si kuchár nad kuchármi. Spovyšujem ťa do kuchárskeho šľachtického stavu a slávnostne ti udeľujem titul kuchynský rytier Nosálich z Nosálefa. Bum, bum, bum. Budeš druhý v kniežatstve hneď po mne a čo povieš, to platí. Punktum. Tak, Tomáš, teraz už vieš, ako to tu u nás v tejto našej kuchyni chodí. Pusti sa pekne do roboty a prosím ťa, prestan sa už rehotať. Ale ako sa len volá naozaj? No, Sálich. To preca nemôže byť jeho pravé meno. Jaj, kamarát. Tak toto nikto nevie. Ale jedno je isté, že to meno mu sadne ako
strúhanka na reze. Ja nikdy ti nezišlo na um, že sa musí pre ten svoj nešťastný nos trápiť. Náš úbohý pán. Ale Hanka, strúhanka. Hádam si sa nám do toho nášho pána kuchára nezalúbila. Páči sa mi, že je taký umelec vo svojom remesle. Že je dobrý, láskavý, múdry a vždy veselý. A ľutujem ho. Ale teraz už naozaj dosť. Ako vidím, tak usilovne pracuje. Ako vždy, pán majster, ako vždy. Ty si tu nový? Áno, prosím. Ako sa voláš? Toto, Tomáš, vaša najvyššia kuchárska jasnosť. Tituly si prosím ťa nechaj. Pozri, Tomáš, keď krájaš kapustu, musíš držať nôž takto, pevnou rukou. A pritom zľahka krája. Čup. Skús. To je čo? No vidíš, ide ti to. A ty čo, Petrík, stále máš takú veselú náladu? Ja stále, pán majster, to je... A Hanka? A ty si s ňou spokojný? Stále taká usilovná? Bude z nej prvotriedna kuchárka, ak ju ešte trochu priučí pán najvyšší kuchársky majster. To rád počujem, ale toho kuchajského majstra si prosím ťa odpust. Koľkokrát som ťa už o to žiadal? Ľutujem, ale je to príkaz jeho kniežacej jasnosti. Komu čest, tomu čest. Jeho kniežacia jasnosť to myslí so mnou pridobre. Tak, Tomáš. Pôjdeš nakúpiť čerstvú zeleninu. Aby si sa priučil aj tomu. V mestečku na trhovisku má obchod zeleninárka Lora. Iba ona z môjho príkazu dodáva čerstvú zeleninu na kniežací dvor. Tu je zoznam potravy. Ukážeš učiteľovi všetko, však? S najväčšou radosťou, pán najvyšší kuchársky majster. Poď. Počkaj. Zastav sa s Tomášom u dvorného obuvníka Šimona. Nech mu vezme mieru na to topánky. Vyber si kožu a vzor, aké sa ti budú páčiť, Tomáš. Ďakujem. A túto prehanku vyber črievičky. Z červenej safilánovej kože. Nech sa majster pousiluje, aby boli krásne ako pre princesu. Vybaví. Hanka, aké máš číslo topánok? 35,5, nevidíš? Ano. Už chod. No a vy? No čo tu stojíte? Tak... Vezmite zeleninu a zaneste ju večerovému kuchárovi, už na ňu čaká. Čo? Rozumieme, pán majster. A ďakujem za črievičky. Tak... Ty ma ľutuješ, Hanička? Vy ste všetko počuli? Nehnevajte sa na nich. Sú to dobrí chlapci a majú vás radi. Aj keď sa mi za chrbtom smejú. Nemyslia to zlé. A ty, Hanka, ty si sa nikdy nesmiala na mojom nose? Nie, nikdy. Prečo? Veď je taký smiešný. Nehovorte tak. Je iba trochu... Ako to mám povedať? Pridlhý. Pridlhý. Hrozná vec je taký nos. To sa povie len ho nos. Ťažko sa s ním ale chodí. A keď sa chcem napiť vody, môžem iba z vedierka.
neprejdem s ním cez dvierka. Pravíš hrd sa nosom, hrd je však dlhý ako žrd. A tak všade údiv budí, zráža mraky, zráža ľudí. Zráža listy zo stromu, nevidíš tu pohromu. Môj nos, to je veľká príťaž. Ani jesť mi nechutí. A ty sa ma ešte pýtaš, čo som taký mrzutý. Hrozná vec je taký nos, to sa povie len ho nos. Pozri sa však, Hanka drahá, a k zemi nos má ťahá. Je to čudná okrasa, objímať s ním nedá sa. Mať. Myslím, že by to šlo. Určite by to šlo. Tu ste, pán majster. A ja vás všade hľadám. Stalo sa niečo? Prečo bežala taká splašená? Aha, stalo sa. Jeho kniežacia jasnosť je aj s francúzským kniežaťom Velažeré na ceste do kuchynských priestorov, aby vás videli pripravovať suzarenskú paštétu. Už som ju pripravil. Koľkokrát si ma už prezerali. A koľko jedál na vymýšľal, len aby vás pristihol pri niečom, čo nepoznáte? A to ma kontroluje, aby sa ani jedno jedlo neopakovalo. Jeho kniežacia milosť sa blíži. Koľko razy som vravelo, aby sa mi nič nestávalo do cesty, keď ráči mi do kuchyne hroba preklo. No keby som nebolo tak slušne vychované, tak by som klialo. Banda jedna kuchárska lenivá, no tak mi aspoň pomôžte, no! Čo je? Tu mala črepine, tu mala črepine zavrala. To črepine. Vítam vaše kniežacie milosti v kuchynských priestoroch, ale nič sa nestalo, iba zo pár kúskov riadu. Ráčili ste si zle na tacmer cesty. Za prvou večerovou kuchyňou prudkým obratom doľava, ináč vždy ráčite duškom zvaliť pripravený riad. Ale nás toľko nepoučuj, nosálik môj milý. Ale nikdy nie je nič tam, kde má byť, a je vždy tam, kde nemá byť! Stoličku! Stoličku! Je nevola za to. Ja vždy mám dobrá nalada vo videní vašeho kuchara a jeho nosa. Severme je. Tak to najväčšia nosa od zeme. Nevola za to. Veľmi milujem vaša kuchár, monami. Všetci za svojou prácou. Rýchlo, odchod, odchod. Čas Olovradu sa blíži. Rýchlo, rýchlo. Dúfam, že bavorské koláčiky sa vám vydaria. Budete spokojní, ako vždy, vaša milosť. Ako vždy. Môžeš si v našej prítomnosti sadnúť, ako vždy. A nosi sadne. A odpúsť nášmu priateľovi kniežaťu Velažeré, že nepozná zákony nášho kniežactva. Ináč by vedelo, že som vydal ten najprísnejší zákaz. Kto sa posmieva nášmu najvyššiemu kuchárskému majstrovi, ako by sa nám kniežaťu posmievalo. Pardon, že demande. Ja som saputla, sakom, ja som saputla, že vy tiež slachať.
Ja nešlachtič, ja bym šlachtička. Šlachtička, moje milé priateľ, kuchár. Ale nemohla za to, ja nemohla za to. Ja vždy mám dobrá nalada, bo videli vaše nosy. No. Ale nic sa nestalo. Ja pýtam, prepáč. Nic sa nestalo, vaša nos. A ja sa rád smiem na svojom nos. Ani ty nesmieš, žiadne výnimky, rozkaz je rozkaz. Vidíš, ako som sa rozčulilo. A vieš, ako rozčulovanie škodí zažívaniu. Jedlo! No. Môžeš si sadnúť, sadni. Ešte pred olovrantom musíme predebatovať veci, tak povediac, medzištátneho významu. Počúvam, vaša milosť. Náš vzácný priateľ knieža Velažere je veľmi spokojný s tvojim kuchárskym umením. Je dokonca ochotný pred svedkami uznať a svojim vlastnoručným podpisom potvrdiť, že najlepšieho kuchára na svete vlastním ja. Vy, to je to, čo som bola povedaná. Má iba jednu menšiu podmienku. Vy, una jedna celkom malá, Prosím, počúvam. No. Že mu zajtra na obed navaríš jedlo, ktoré ešte nikdy nejedol, a čo viac, o ktorom nikdy nepočul. Myslím, že to pre teba bude ľahké. No. Aj tak som chcel vaše milosti prekvapiť zajtra na obed indickým jedlom. Piš, paš. Piš, paš. Piš, paš. Olala. To poznala, olala. Poznala to. To je kurčata, sasvor, bobkový list, cibula, maslo. Hlavná podmienka, sasvor muselo byť založené sirup. Tak teda... To dobre poznala. Teda... Štúfat. Štúfat? Ne, to ja stolovalo v Ateny. Celkom odchutné. Není podľa mojej chuty. Meso také ako také barany. Také, také brčkavé. Také guli, romada cibula. A celkom odchutné. No, tak teda siahneme po recepte z čínskej kuchyne. Pripravíme vašim milostiam prvotriedne švejču žou. Aha. To poslalo, To je jedna čistá delikates. To tri základy. Je meso, selenina je, je tam omaška, na to všetko púrska orieška poprašené. Ale je to jedna čistá delikatesa. No, ty niečo do zajtra vymyslíš, môj zlatý. Ale nezabudni, že v hre nie je len moja čest, ale aj tvoja hlava. Ak nevymyslíš, tak... Mona mi, vy nepadat do hnevu. Žiadny kuchár na svete nevymyslí také pokrm, ktorý by ja neposlala od veľa rokov. Nezabudni. Za to by tri ostať dobrí priateli prevždy. Do zajtra. Priateľ. Vy nepadat to prostrede nebu na mňa. No mne to robilo veľké bolenie. To mi buchotalo. Nepada. Keď by prehrala, ja vás soprala k sebe na svoj dvor skriešať. Nikdy! Toho dám radšej popraviť. Nemala stracha. To bola len taká bu. Až náš drahý priateľ Bruch prehrad stavka, tak vy budete ísť se mnou do Franc. Tam mi nevšetko prat. Tak taško, tak prísne. Hej, ha? Jaký pekný dejčatko. A propos dejčatko. Môj priateľ kuchár, keď vy ísť se mnou do Franc, ja vám dala, čo srdce želala. Ja vám bude dala moja dcera, premanželka krásna a vznešené kontes Brigitte. Veľmi, veľmi šlachetné, plné vzducha. Tak ne vzducha, no tak ducha. A vy bude ako byť môj syn. Šeska na polovis. Velažere, kde ste? Už se mraličné ponahlalo. A nemala stracha. Čo je bolo povedané? Nemala stracha. Ideme. Tak, teraz rozum do hrsti a premýšľať. Anka. Čo tam máte čo premýšľať? Kniežacia dcera za manželku a pol kniežactva k tomu. Aké šťastie. Ale Hanička. Do srdca vám to žičím. Ale ja nechcem nejakú kontesu Brigitte. No veď ju vôbec nepoznám.
A o inom mi treba premýšľať. Musím vymyslieť také jedlo, ktoré knieža veľa žere nepozná. Ak ho nevymyslím, bude so mnou zle. Áno, vieme. Všetko som počula. Nehnevajte sa. Tak veľmi sa bojím. Ak sa knieža rozhnieva, je schopné všetkého. A preto si myslím, že bude predsa len lepšie, keď pôjdete do Francúzska a oženíte sa s komtesou. Ale ja nechcem ísť do nejakého Francúzska. Chcem sa oženiť iba s jediným dievčaťom na svete. Ktoré ma má rado aj s mojím dlhým nosom. A ktoré mám rád. Veľmi, veľmi rád. Kto je to? Je to najkrajšie a najlepšie dievča na svete, aké poznám. Pokožku má bielu ako šľahačka. Oči má hnedé ako čokoláda. Pery má rúžové a hebučky ako jahodový krém. Vlasy má nadýchané ako piškotové cesto. Je rezká a hebká ako burgundská omáčka. A sladučka ako medový koláčik. A srdce. Srdce má dobré ako kus chleba. Tak to má istotne dočinenia s kuchárským remeslom. Uhádla si. Povedz. Je to pravda, že ma má rada? Dala by za teba život. A preto, ak niečo nevymyslíš, radšej choď a ožeň sa s tou komtesou. Anička. Naše šťastie závisí od jedného jediného jedla. A to by bolo, aby som ho nevymyslel. Pán najvyšší majster. Čo zasa chceš? Prepáčte. Prišiel akýsi čudný človek a pýta sa k vám. Cudzinec. Mám zahlásiť také nezvyčajné meno. Aha, Miško. Miško? Hej. Okamžite ho priveď. Je to môj najlepší priateľ. Už bežím. Idem zariadiť, aby ho pohostili. Môžem? Ako najlepšieho priateľa. Jakub. Tu som. Presne o rok, ako som sa slúbil, a ešte o deň skôr. Miško, si to ty. Ale čo to máš na sebe? Ja, myslíš tieto háby? To mi daroval dnes ráno mongolský chán. Dnes ráno? No. Jaj, zabudol si na zázračné topánky. Hej, bratku, to ti bol dar. Prilietal som v nich celý svet. Neveril by si, v koľkých krajinách vôbec nepoznajú drotárske remeslo. Takže o prácu si nemal núdzu. A aj si si niečo zarobil? Bratku, mám toľko zlatá peňazí, že to ani neporátam. Ale z teba sa vraj stal veľký pán, vraj najväčší po kniežati. Ale ďaká tebe, Miško. Keby si ma vtedy pred rokom nebol... Fatky, na reči máme dosť času potom. Teraz to najdôležitejšie. Čo? Miško, máš? No? Až tri. A všetky vraj zaručenie pravé proti čarom a proti chorobám. To prvé mi darovala... indická bajadéra. Skús. Nič. Ale, Jakub, nezúfaj, mám ešte dvoje. No, toto mi daroval šaman v Afrike. Skús! Počkaj.
Zasa nič. No, hele, mám ještě jedno. Od 300-ročného starčeka z Číny. Zasa nič. Jakub, ja sa vypravím znova do sveta. Niekde to korenie predsa musí rásť. Niekto o ňom musí vedieť. Netráp sa, Miško. Ďakujem ti za námahu. Ale už som si zvykol a môžem žiť aj s mojím dlhým nosom. Ale... No, mám všetko. Prácu, čo ma baví. Ľudia si ma vážia. A sú dokonca aj takí, čo ma majú radi aj s mojím nosom. Miško, možno sa onedlho ožením. Hej. Pravda, ak sa mi nevymyslí. No. To jedlo. To rád počujem, ale aj tak neprestanem hľadať, kým nebudeš mať svoju podobu. Si najlepší kamarád na svete, Miško. Ale ďakujem ti. Ja... Iná vec ma trápi väčšmi ako môj nos. Nech sa páči. Iha. A dobrú chuť. To je hostina. No. Keď dozajtra... Keď dozajtra nevymyslím jedlo, ktoré francúzske knieža Velagere nepozná, zle sa mi povodí. Tebe? Zle. A prečo? Mne sa vidí, že všade bol, všetko pozná, všetko videl. Všade? V Liptove určite nebol, o tom by som musel niečo vedieť. No tak mu upeč... Harulu tu iste v živote nejedol. Harulu? No čo sa čudujete? Aha, ani vy ju nepoznáte. No, kopa slávnych kuchárov. Ale to je znamenité jedlo. Harula? No. Keby ste vedeli, ako ju moja mama pripravuje, hej. A čudné, že ani ja som o takom jedle nepočul. Že by ani tá babizňa... Miško, a ako sa tá Harula pripravuje? No, naučím vás. Daj zástieru. Áno, zástieru. Poďme. Prineste mi zemiaky, cibulu, česnak, vajcia, sol, mlieko, udenú slaninu, majorán. Majorán? Čo je to majorán? Miško, nie je to náhodou korenie? Ale áno, celkom obyčajné korenie. Ale veď rastie všade, akože ho nepoznáte. Nepoznám. Ja sa nepamätám, že by ho moja mama... Zeleninárka Lora bola predávala. Istotne je to také korenie pre obyčajných ľudí. No. V kniežacej kuchyni sa také nikdy nepoužívalo. Nie, no tak ho použijete teraz. Lebo bez majorálu to nie je ono. Našťastie mi z neho ešte trocha zostalo, celé som ho neminul. No. Dajte ešte. Ukáž. No. Jakub. Jakub. Tvoj nos. Miško. Tvoj nos! Jakub. Jakub sa voláš. Jedným slovom Harula, a kto sa jej dobre naje, ten sa zizby vyhúľa. Oblíže si všetkých 10. Brucho mu hneď začne plesať. Neváhajte, kuchári! Tá aj knieža očarí!
chudobné jsou naše kraje, zem jakou však máme dost, a z nich právě Harula je, při něj všetkých prejde zlost. A i to kněža bude vďačné, keď mu v ruchu zpěvat začne, zdychá iba Harula, a zjistí se Bigula. A pani Greta, čo tak neskoro? Už sa zberáme domov. Vidím, vidím. Obchody idú skvelé. No ale pre vás sa ešte voľa čo nájde, dajte. Oh, ďakujem, pani majstrová, ďakujem. Koľko platí? No, ako pre vás vždy za jeden groš. Veď ja vždy hovorím, takých múdrych a poriadných ľudí na celom svete nenájdete, ako je obudník Šimon a jeho žena Lora. I keď ich sám pán knieža vyznamenáva priazňou, nezabúdajú na svojich dobrých priateľov. Počula som, že na kniežacom dvore sa chystá veľká hostina. No áno, bude veľká sláva. Náš pán knieža určite vyhrá stávku, odkedy má toho nového kuchára. Nikto o tom nepochybuje. To budú zas obchody, milá pani Lora. Ako to len stačí? Jaj, mám dobrých pomocníkov. Dievčatá, choďte sa zabaviť na námestie cirkus. Choďte, ja to už spravím. Zajtra prídeme skoro ráno, budeme nakládať zeleninu na gostov. Dovidenia. Dovidenia, dievčatá. Dovidenia, dovidenia, pani Greta. Dovidenia, pani Lora. Dovidenia. Dovidenia. Šimon. Šimon. No. Poď so mnou domov. Ale čo ti to zišlo na um, žena moja? Zajtra je jarmok, príde veľa ľudí a mám aj dôležitú objednávku pre kniežiací dvor. Safianove červené čerievičky, pozri, objednal si ich jeho výsosť, hlavný kuchársky majster. Pre dievča, ktoré sa mu páči, asi bude svadba. Pobráva sa, že je veľmi škaredý. Toho si ani jedna nevezme. Sa ty neboj, taký veľký pán si iste ženu nájde. Dúfala som, že pôjdeš dnes so mnou domov. Veď sú to 2 roky, čo sa nám Jakub stratil. Ja viem, žena moja. Veď aj mne je tak. Nož musíme sa zmieriť s osudom. Teraz, keď môžeme iným pomáhať, akurát náš synček Jakub nemá nič z nášho bohatstva. No, ktože to tak neskoro? Želáte si niečo? Chýr o vašom prvotriednom tovare ma priviedol. Hľadám voňavé korenie. O, mám všetky druhy, všetky, prosím. Všetky? Predávam teraz vzácne zámorské korenie. Na kniežacom hrade ho veľa spotrebujú, ale vy hľadáte a zdávala čo obyčajnejšie, šalviu na boľavé zuby. Áno, uhádli ste, šalviu, zuby ma bolia, ale aj iné hľadám, iné. Ako vidím, nemáte. Muškátové kvet, zázvor, palinu, mám všetky druhy. Nemáte, nemáte, ani vy nemáte. Nie to. Krťa húsenice objúbili na môj príkaz. Čo to hovoríte? Ale čo, táram, nepočúvaj bláznivú starenu. Radujem sa, milá moja, že máš taký pekný tovar. Ale mala si aj synčeka, ako som počula. Cúceho chlapca. Kde je? Pred 2 rokmi sa nám stratil. Doma neobsedil. Do sveta odišiel. Ach, aká škoda. Čo je? Čo sa deje? Náš pán knieža idú s celým sprášom. Náš pán knieža osvieža idú. Čest pre vás, aká čest. Áno, moji milí dvorní dodavatelia, ja osobne a spolu so mnou môj vzácný priateľ, knieža veľa žere, ktorý prišiel až z ďalekého Francúzska
aby sa osobne presvedčil o prednostiach mojej kuchyne. Keďže ste sa vyznačili v dodávaní prvotriednej zeleniny, ovocia a korenia, A keďže ste sa zaslúžili o elegantné obutie a tak ďalej a tak ďalej. Skrátka vám udelujem vysoké vyznamenanie. Len pristúp bližšie, pani Lora. Tebe udelujem rad zlatej mrkevy. A tebe, majster Šimon, rad zlatej čižmičky. No tak už máme. Potom doneste nám stoličky. To ale nie je všetko. Ešte máme malé prekvapenie. O moje víťazstvo sa najviac zaslúžil môj najvyšší kuchársky majster, môj prvý radca a námestník, rytier, no a tak ďalej a tak ďalej, ktorému týmto udelujem najvyššie vyznamenanie. Rad zlatej harule s diamantovými cibulkami. Ja prísam som povalené, ale ja som rad povalené od takého hobote genius od kuchyne. Bravo, bravo. Mámička môj. Jako? To je také dojímavé, až som z toho vyhľadol. Hlady, udrený. Mamička, otecko, a tu vám predstavujem svoju nevestu, Haničku. Beda, nemá nos. To je ona. Chyťte ju! To bol tiež omyl. Ale urobila som si vás zázračného kuchára. Vidíš, za aké šťastie mi vďačíš? Puste ma. Všetky vás obdarujem zázračným korením. Budete šťastliví, bohatí a mocní. A nosatí však. To je krásne rečičky a sľuby už poznám. Na ich konci bol môj strašidelný nos. Keby som nebol, ušiel aj doživotné väzenie u teba. Zlodej! Ušiel a ukradol si moje topánky. Veď vy ma ešte budete potrebovať. Všetci! A ty, ako budeš na kolenách prosiť, aby som ti vrátila nos! Musel mi byť ako ty! Ale prečo by som ťa mal prosiť? Nevieš, čo ti narástol? Zo zázračného korenia, ktoré ti dalo moc ovládať kuchárske remeslo. Aká si len smiešná babka. No čo nám to tu hovoríš? Veď dnešný obed bol najdelikátnejší zo všetkých obedov, ktoré majster a rytier, no... Jakub. Navaril a varil ho až vtedy, keď už nemal nos. To je pravda. Varil som s chuťou, radosťou a istotou. Áno. Zle si čarovala, baba. Ale to je celkom jednoduché, Jakub. Varil si vždy s chuťou a radosťou. Sám si to teraz povedal. Už vieš, ako to bolo? Áno. Mám v rukách svoje remeslo a to mi už nikto nevezme. Ani ty, baba. A ty? Od čoho máš taký dlhý nos? Čo? Nemáš v ňom náhodou ukryté svoje striguňské umenie? Ale nie! Nie? Už tak si privoď! Ukáž? Kde máš nos? Ja nemám nos! Neviem ani čarovať! Ja úplná nešťastná starina, kde sa len podejem? Tak to skúsiť statočne pracovať a neotravovať ľudí. To no, ti ešte neprišlo na um? Ja som sa nič nenaučila, ja nič neviem. Ja mala jedna une celkom trčia... A to není studna, pardon. Jedna
trčiaca idea napad. Ona ma sprevadit na moja zámok. Ja v mojej spierke nemala nič tomu podobajúce. Vy by mohla mi spraviť sme taký balíček, taký darček a ja vám budem znovu poslaná. No len si ju berte, jak môj najvyšší kuchársky majster súhlasí, berte. Samozrejme, a s veľkou radosťou. Mám však jednu maličku podmienku. Vyničila majorán v celej krajine tak dokonale, že sme zabudli, že toto vynikajúce korenie jestvuje. Za trest ho bude pestovať u vás. Bravo, bravo, aspoň budem ham, ham, hamovať celé dny tu harulu. Po všetky dny. Ďakujem, Kniško, za všetko. A ostaň u nás doma. Á, nie, kamarád môj. Srdce ma ťahá domov. Už sa nemusím ponevierať po svete. Postavím mame novú drevenicu, kúpim si kus pola a do smrti zostanem doma. Lúčim sa s vami, vzácne panstvo. Odkladajte hrnce a rajnice, Miško Drotár na vás nezabudne. Najkrajší koč a najrychlejšie kone ťa tam dovezú. A my všetci ťa tam odprevadíme. Sme zvedaví na tú čudesnú krajinu, kde vymysleli haruľu. Nachystajte pojazdnú kuchyňu! Pripravte zásoby jedla a pitia! Pamätáš sa ešte na píšťalku, ktorú si mi daroval? Hej! A pozri, ako na ňu zahrá. Len rozum a nič viacej? Aha, akože? Barizlo sa samostráca. Také čary premôže? Iba usilovná práca! Veselme sa do rána. Námestie je zrazu tesné. Srdci nech nám vyzváňa. Malý zvonček tejto piesne.